Toto ste urobili v teréne? Áno, ty vole, áno. A vravili ste, že ani jeden z vás nemá atestáciu z chirurgie, je to tak? Nie, nemajú. Viem o tom svoje. Tak to naozaj klobúk dole. Bez toho zákroku by bol dávno mŕtvy. Ďakujeme. Tak toto vyzerá, že bez problémov prežije. Gratulujem. Ďakujeme, ďakujeme. A vlastne, nebola to hračka. Asi by som fakt mal zvážiť tú atestáciu, aby som to už konečne mal z krku. Brale, čo sa stalo, že si takto zmenil názor? Láska. Vieš, Greta, lebo láska otvára oči. Ona je ako... Ona zaslepuje ako svetelný lúč a vedie ako maják v tme. Nebodaj sa okrem chirurgie dáš aj na poéziu. A vieš čo, aj na filozofiu. Dobré kombo. Nie, čo, ja už kašlem na to všetko. Ja už mám len oči pre Agátu. Bráňo, ja vám to z celého srdca prajem. Odsávajte.